Ja som si v súvislosti s týmto spomenul na jednu vec, že huby vedia komunikovať a zároveň môžu byť veľmi škodlivé na prírodu, ktorú mi Rasťo Piško rozprával svojho času. On slúžil na južných Čechách ako vojak na hranici a hovoril, že tam vlastne chodili častokrát tá komunistická generalita sa chodila popozerať a má tam prísť predseda vlády na huby. Tak to strážili tí vojaci, aby to nikto odtiaľ nepokradol a tak. A vravili, že počujte, že keď tam prídeme, keď tam nebudú huby, tak uvidíte. Tak tí vojaci nie, že strážili, ale keď prišiel Štrougal, tak ten najväčší dubák, čo tam bol, mal pod sebou taký biely papier, na ktorom bolo napísané, že prosím te, netrhaj mne, ja patrím soudruhu Štrougalu. Samozrejme, že sa to nestretlo s dobrou odozvou a ten dotyčný vojak mal potom problémy a nie žalúdočné.